Chcem vám predstaviť vašu novú kolegyňu, Malvínu Čontošovú. Ja som Alena. Malvína. Kristína. Malvína. Chcem, aby ste jej poukazovali, ako to tu chodí, a prvé dni jej buďte nápomocné. Spoľahnite sa. Budete potrebovať uniformu. Znáte, nebudeme vykať. Dobre, tak najskôr ti asi ukážeme predajňu, nech vidíš, kde čo máme. Dobre. A kde si predtým pracovala? Na Vidrici. Tam je nejaký obchod? Samozrejme. So špeciálnou starostlivosťou o pánov. Nehovor, že ty si obšťastňovala mužov? Jasné, čo iné by som tam robila. Ja neverím. Ja sa prvýkrát rozprávam s prostitútkou. Je pravda, že vás občas zväzujú a že musíte Nemcom spievať nemecké pesničky. Hej, hotoví sú už pri hymne. No, dievčatá, poukazujete mi toto?